prišli dnes medzi nás. Ak si spomínate, ktorí chodívate na dožinkovú slávnosť, už to boli rôzne súbory. Zbližša, zďalša, ale nikdy tu neboli ešte deti, ktoré by takto dokázali nám spestriť tú našu dnešnú slávnosť. No a teda ja sa im najskôr opýtam, nech mi oni povedia, že ako sa teda volajú. Takže my sme súrodenci Holkovi, Mirko a Natálka zo Smutiša. Dobre, takže Mirko a Natálka Holbovi, koľko máte rokov? Ja mám 9 a Mirko má 11. 9 a 11 rokov, potlesk pre nich, lebo takýto malý dokážu aj si sami zahrať, aj si zaspievať. No a iste vás zaujíma, že koľko rokov vlastne už takto oni hrajú, tak asi Mirko, ty povedz za seba. Takže ja hrajem na hydrovke 4 roky a spolu spievame 3 roky. 3 roky. A koľko chodíte z toho na zušku? 2 roky. Len 2 roky. Čiže ja chcem v prvom rade sa poďakovať teda im, že sa takto venujú spevu a ľudovej hudbe, poďakovať sa rodičom Holbovým, pretože viem si predstaviť, oni nielenže hrajú, ale ešte čo to robíte? Ja. A ešte okrem toho? Chodíte na futbal. Na futbal chodia. Obidvaja chodia na futbal. To znamená, že rodičia sú taxikári deň čo deň. Som sa ich pýtala, že jeden deň v týždni majú voľno, ale každý deň ich niekde musia voziť, lebo to sú proste hodiny v zlužke, a potom na futbale, vystúpenia. Viete, koľko ste už vystúpení absolvovali, Mirko? To asi neviete, rodičia viete? To sa asi tak ťažko dá spočítať, že? Veľa. Ale ja som si dala trošku na YouTube a som pozerala všelijaké vystúpenia, kde sú heligonkári na Slovensku, na Morave. Naozaj oni sú známi. Ale ja chcem povedať, že Mirko, čo máš ty s Túrou Lúkou, ty hlavne spoločné s týmto kostolom? No, takže pani farárka ma krstila. Tu bol krstený, Mirko. A tu som ešte, viete, somášila vašich rodičov, maminka je z Túrej Lúky však, takže som ich somášila, teba som krstila a tak aj si bola pokrstená. Už v Sobotišti, keď chodíme na náboženstvo, na tábore teraz boli. Takže mám radosť, že nielen hudobne a tak ľudovo sa vzdelávajú, ale že teda srdiečka budú aj pre Pána Boha, to je veľmi dôležité. No a vieš čo, Mirko alebo Natálka, ukážte na človeka, ktorý nám tak prvýkrát povedal, že mohli by ste to skúsiť. Je tu ten človek? Je tu? Mal by tu byť. Kde je? Vidíme ho? Alebo tu není Ujo Štefan? Asi není, ale on povedal, že príde Ujo Štefan Bato, to je náš spevokolista, tak ten vlastne prvýkrát, keď tak hral na heligonke, tomuto mladému mužovi povedal, že aj ty by si mohol hrať. No a slovo dalo slovo a on ti zohral na heligonku, myslím, že? Či už nie? Tak ako to bolo, povedz ty sám. On vlastne poznal jedného pána, ktorý s ním hrával v minulosti a on nám teda zohnal heligonku a teraz je to aj môj pán učiteľ. Aj to je pán učiteľ. Takže to je úžasné, že si všímame tie talenty detí, ktorým sa oči zalesknú pri niečom, čo by ich chytilo. Tak to je vzácne a už som počula, že aj podľa nich sa niektorí aj heligonke už pridali, tak to je super, že aj takúto krásnu tradíciu nesiete. No a pred vami je ešte druhý blok piesní, ktoré si pre nás pripravili. Ja sa na ňu proste teším. Thank
Mirko hovorí, že ďakujeme, to nie vy ďakujete, ale my vám ďakujeme za to, že ste prišli, že ste nás takto krásne občerstvili piesňami, pretože ľudia si, či už to bolo na poli alebo v záhrade, jednoducho spievajú, či sa starali o zvieratá doma, ten spev vždy bol takou súčasťou ich života. Povedzte mi, koho dnes počujete pri práci spievať? No veru, skoro nikoho. A je to smutné, keď si dnes ľudia nespievajú, či sú to piesne nábožné, alebo naše ľudové. Ako si sme tak stíchli, ako aj Slováci. Myslím, že slovanský národ bol taký spevaný, slovenský národ, no ale nejako nepočuť tej peknej piesne zo žiadnej záhrady ani z domu, ani z otvoreného okna. Tak nech nás to dneska povzbudí, že už takéto malé deti takto vedia krásne spievať. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli tu medzi nás, ako nás občerstvili. Ďakujem vašim rodičom, že súhlasili a prijali pozvanie. Prajem vám veľa, veľa úspechov, aby ste si nielen pekne, keď spievate, rozumeli, aby ste si vôbec v živote ako súrodenci rozumeli, aby ste si aj vážili vašich rodičov, čo pre vás robia, aby ste mali z nich radosť. A prajem vám veľa Božej ochrany a nech sa vás Pán Boh vedie životom tam, kde vás túži mať a nech ste v živote aj šťastní. Tak pre krásnu ružičku, takáto ružička, nech sa páči. A když vás môže čo Mirkovi, akú kytičku máme, tak som obila z takých lízatiek. No a ešte Hanka, tých prosím ťa, podiel nejako. Ďakujeme vám veľmi pekne za tento váš vstup. No a potom sa ešte pri kostole spolu odfotíme, dobre? Aby sme nezabudli na takú krásnu krojovanú fotografiu. Tak nech sa vám, milí Hlbovci, darí a ďakujeme, že ste tu dnes s nami boli. Tak ešte raz.